Dobrý deň. Dneska si ideme rozpustky vlasy ako minule. Machule. Vidíme. Dneska som sa chcela opýtať, že aké máte farby, aký farby máte lak. Ja mám napríklad takýto červený, ukážem vám. A ja barvy nedám rúže. Iba takýto. A teda dneska ešte sa nebudeme. Dneska chcem, aby ste mi povedali, aké farby máte rád. Lagy. Ja mám napríklad červenú, ale ako vy natočte sa a dajte si na YouTube. Hovorte, že aké farby máte rady lagy a ja vám naspäť odpoviem, že nejaké dobré.